selekciu. Kvalifikácia Slovačkej republike i Bosny i Hercegoviny. Sa mojej ľavej strany je tréner Jan Kozak. Začneme rovno otázkami, nech sa páči. Dakle, počnemo sa pitanjima, izvolite. Da li očekujete od utakmice protiv Bosne i Hercegovine sutra? Slovačka se nalazi u situaciji da sutra ne smije izgubiti, pa kakva su vaša očekivanja? Čo očakávate od tohto stretnutia s Bosnou a Hercegovinou a od zajtrajšieho stretnutia, čo očakávate? Tak ja v prvom rade očakávam kvalitný zápas pred plným hľadiskom. V prvom redu očakujemo kvalitetnú utakmicu pred puno navijača. Vieme, že ideme hrať proti veľmi kvalitnému, silnému domácemu mužstvu s fantastickým publikom, takže Znamo da igramo protiv jako dobrog tima, dobre reprezentacije domaće i pred jako dobrim navijačima. a keď ľudia budú odchádzať zo štadiona spokojní a my prispiejeme tiež svojou kvalitou ku kvalite hry, tak budem spokojný. Ako budu ljudi odlazili sa utakmice zadovoljni, isto tako i mi ćemo biti zadovoljni. Ďalšia otázka, nech sa páči. Pan Bošnjak, televizija Bosne i Hercegovine, šta znači zadovoljni? Koji je rezultat koji vas zadovoljava? Ne vjerujem da vas samo igra zadovoljava. Televizija BIH pitaju sa čo znamená byť spokojný a ktorý je výsledok, ktorý sa uspokojite? Každý, kto hrá futbal, vie, že nerad prehráva, takže ani ja by som nerad prehral, hoci viem, že čo nás čaká. Svi dakle koji igraju futbal i koji ga vole, ne vole gubiti, ali i selektor zna šta ih čeka. Nakoľko ešte môže prípadne dnešný tréning ovplyvniť základnú zostavu? Môže ovplyvniť ešte, nakoľko niektorí hráči majú drobné zranenia, takže po tréningu budeme mať už. Dakle, koliko će promijeniti današnji trening, sutrašnji raspored igrača, selektor je odgovorio da najvjerojatnije će nešto i promijeniti. Domáci tréner nás cez médiá vyzýva k ofenzíve, že by sme nebránili, lebo tiež potrebujeme body. Asi nemožno nepočuť takúto mediálnu vojnu už. Tak samozrejme, my sme neprišli tu brániť, nakoľko proti domácej ofenzívnej kvalite sa nedá iba brániť, pretože to by bola iba otázka času, keď dostaneme gól a my sme si určite s tým úmyslom neprišli vyslovene brániť. Dakle, domaći trener govori da došli smo ovdje samo da, dakle, ne bi trebali samo da branimo i selektor potvrđuje tako da bi se branili, onda bi izgubili, tako da nećemo se samo braniti, naravno. Ďakujem. Aká je nálada v týme? Ja si myslím, že dobrá. Od prvého momentu, keď sme sa zišli, chlapci sa poctivo pripravujú na zápas, tešia sa a verím, že to potvrdia zajtra večer. Dakle, pita kako je uopšte u slovačkom timu. U slovačkom timu je dobro i očekujú sutrašnju utakmicu. Miroš Paček. Tá cesta sa trošku predĺžila tým meškaním v Bratislave. Bolo to niečo, čo vás vyrušilo, alebo badali ste na hráčov nejakú nervozitu? Ja si myslím, že sú to natoľko skúsení hráči, že veci, ktoré sa nedajú ovplyvniť, takže musíme to tak brať, hoci samozrejme 4 hodiny čakať na letisku je dosť dlhý čas, takže troška máme sklz určitých veciach, čo sme si naplánovali, ale myslím si, že bude to v poriadku. Dakle, da li je uopšte išto promijenilo kašnjenje aviona koje je jako poznato što se desilo u Slovačkoj? Selektor odgovara da su to već istrenirani igrači koji su bili ispremni, nešto takvo. Malo je to poremetilo njihove planove, ali nada se da će sve nadalje biti u redu. Tabulka hovorí za všetko. Bosna a Hercegovina je dlhodobejšie budované mužstvo, hrajú dlho spolu, vedia, majú tých 17-18 veľmi kvalitných hráčov, v prípade aj nejakého zranenia, alebo hráči vedia to doplniť. Takže skutočne snaď
snad troška tá defenzívna činnosť, keď sú pod tlakom, tak robia tiež chyby ako každé iné mužstvo, ale čo sa týka prechodovej fázy, finálnej fázy, individuality silné. Takže je to jedno z najlepších mužstiev momentálne v Európe a ich radím do prvej desiatky. Tak tabela hovorí o svemu, kde sa nalazí BH, kde Slovačka, ale to sú BH tímovi má jako već istrenirani igrači koji već duže vremena igraju zajedno i već su se upoznali i sve govori tabela o cijeloj situaciji.